Predstavte si stáročia histórie ukryté v každom rade hrozna. Od prvého výhonku až po zrelé bobule. Každá fáza života viniča je príbehom o premene a zrodení niečoho jedinečného. Koľko radostí a starostí sa mohlo odohrávať v týchto viniciach. Koľko príbehov sa skrýva v každej fľaši, ktorá je svedkom času. Každá rozpráva jedinečný príbeh ovplyvnený odrodou, ročníkom, pôdou a šikovnosťou vinára. Vinárstvo v Nitrianskom kraji je plné prekvapení. Objavte príbeh peseckej Leánky, slávnej tekovskej princeznej s kvetinovými tónmi a ovocnou sviežosťou. Vína z Nitrianskej vinohradníckej oblasti vás prekvapia svojou komplexnosťou, nezameniteľným charakterom a predovšetkým príbehom ich autorov. Vydajte sa s nami krížom krážom vinicami. Nitriansky kraj, srdce slovenského vinárstva.